Postaviť raketu je jedna vec, ale správne ju nastaviť je vec druhá. Keby sme len tak nahrali náhodné čísla do piedy regulátoru a odpalili raketu, pravdepodobne by sme sa pozerali, ako sa raketa točí na Zemi. Dnes si ukážeme, ako využijeme digitálne dvojičky našej rakety. Od OpenRocket až po náš vlastný webový simulátor, aby sme našli tie správne hodnoty pre stabilný let. Naša cesta začína v programe OpenRocket. Tento program je výborný na simulovanie raket s pasívnou stabilizáciou, čiže raketa s krídelkami. Tu definujeme pasívnu stabilitu. Pre správne simulovanie si vždy raketu vytvoríme a až potom simulujeme. OpenRocket nám povie, kde sa nachádza ťažisko a centrum tlaku našej rakety. Ak je raketa aerodynamicky nevyvážená, ani dobrý software ju nezachráni. Toto je prostredie aplikácie OpenRocket. OpenRocket slúži na to, aby ste si odsimulovali let vašej pasívne stabilizovanej rakety, teda rakety s krídelkami, ešte pred samotným štartom. Ja vám ukážem, ako si v OpenRocket vytvoríte a odsimulujete jednoduchú raketu. Link na stiahnutie OpenRocket nájdete v popise videa. Prvý krok pred samotným simulovaním je potrebné raketu vytvoriť. Začneme teda tým, že si pridáme základné telo našej rakety. V tomto kroku si nastavíme rozmery rakety. V našom prípade má stredná časť približne 163 mm na výšku. Nezabudnite si prepnúť cm na milimetre a vnútorný priemer si nastavíme 5 mm. Aby som ešte spomenul, v tejto časti si dokážete nastaviť vonkajší priemer, vnútorný priemer a hrúbka steny. OpenRocket umožňuje nastaviť materiál jednotlivých častí. Takže ak tlačíte z PLA, môžete si zvoliť plastový materiál a upraviť jeho hustotu tak, aby čo najviac zodpovedala realite. My ale tlačíme z materiálu ASA, ktorý sa ale v zozname nenachádza. Vyberieme teda materiál, ktorý je mu najbližší, teda ABS. A následne klikneme OK. Ďalej pridáme špičku rakety. Tu si môžete vybrať rôzne tvary vašej špičky, napríklad kužel alebo elipsu. Keďže naša raketa nepresahuje rýchlosť zvuku, ideálny tvar špičky je zaoblený. A taktiež si nastavíme všetky vlastnosti ako na predošlej časti. Tu si ale dajte pozor, aby sa špička nachádzala vždy na vrchu. Ešte pridáme spodnú časť, ktorú si taktiež nastavíme podľa reálnych vlastností vašej rakety. Pokračujeme pridaním stabilizačných krídelok, teda fins. Tie sú kľúčové pre stabilitu letu. Aby sme ich pridali, označíme si časť, na ktorú chceme tieto krídelka pridať. V môjom prípade je to spodná a označíme typ krídelok, ak by sme chceli na rakete mať. Tu nastavíme ich počet, tvar, rozmery aj umiestnenie. Odporúča sa začať napríklad s 3 alebo 4 krídelkami. A potom klikneme OK, aby sme všetko uložili. Teraz pridáme držak motora. Ten nájdete v sekcii komponentov ako Inner Tube alebo Engine Block. Znovu si označíme časť, v ktorej chceme, aby sa tento držak nachádzal a zvolíme Inner Tube. Ja si držak takto premenujem, aby som vedel, o akú konkrétne časť sa jedná. Tento vnútorný držak umiestnime do tela rakety a nastavíme jeho priemer presne podľa motora, ktorý budeme používať. V našom prípade použijeme motor Klima D9P, takže je dôležité, aby rozmery sedeli. Následne môžeme pridať samostatný motor do simulácie. V časti Motors and Configuration, sem hore, si vyberieme výrobcu Klima a konkrétny typ D9P. Election Charge Delay znamená po akom čase, keď motor dohorí, má ešte vybuchnúť. Čiže keby ste na odpalenie padaku nepoužívali mechanizmus, ako používame my, tak môžete padak odpalovať na základe vášho motora. Koncovka P znamená, že náš motor tento výbuch na konci, keď dohorí, nebude obsahovať. Veľmi dôležitý krok je nastavenie hmotnosti. Raketa bez motora má približne 208 gramov a s motorom 236 gramov. Takže ak vám hmotnosť nevychádza presne podľa modelu, môžete použiť funkciu Mass Component a manuálne doladiť hmotnosť tak, aby zodpovedala reálnemu prototypu. Alebo v nastaveniach každého komponentu si upravíte Override Mass. Vlastnosti komponentov môžete upraviť 2 klikom na ne. A potom, keď kliknete OK, raketa sa začne točiť. Keď už je v momente, keď motor dohorí, má ešte vybuchnúť. Čiže keby ste na odpalenie padaku nepoužívali mechanizmus, ako používame my, tak môžete padak odpalovať na základe vášho motora. Koncovka P znamená, že náš motor tento výbuch na konci, keď dohorí, nebude obsahovať. Veľmi dôležité, aby zodpovedala reálnemu prototypu. Alebo v nastaveniach každého komponentu si upravíte Override Mass. Vlastnosti komponentov môžete upraviť 2 klikom na ne.
Ďalej pridáme padák. Ten vložíme do špičky rakety a nastavíme jeho priemer a typ. V tejto časti si môžeme nastaviť, v akom štádiu letu chceme tento padák vypustiť. V našom prípade, keďže odpalujeme padák pomocou elektroniky, teda pomocou servomotoru, si zvolíme apogee. To znamená, že padák sa odpalí na vrchu doletu, teda v maximálnej výške našej rakety. Keď máme všetky komponenty hotové, môžeme si raketu prezrieť aj v 3D. Taktiež si skontrolujte, aby sa vaše ťažisko nachádzalo nad centrom tlaku. Ak sa tak neudeje, raketa nikdy nebude stabilná. Následne môžeme prejsť do simulácie samotného letu. Klikneme na New Simulation a tu si nastavíte podmienky letu, ako je napríklad vietor, uhol štartu alebo typ odpalovacej rampy. Vo väčšine prípadoch ja tieto nastavenia nechávam štandardne a nemením ich. A potom môžeme zmačknúť OK a tým začneme simuláciu. Po spustení simulácie vám OpenRocket zobrazí rôzne údaje, maximálnu výšku letu, rýchlosť, dĺžku letu alebo čas do dosiahnutia maximálnej výšky. Tieto informácie sú veľmi užitočné, pretože vám pomôžu odhaliť chyby ešte pred reálnym štartom. Taktiež si môžeme všimnúť, že so štartovacou váhou 337 gramov, to je teda váha aj s motorom, raketa doletí až 100 metrov. Ale treba dohliadať aj na to, že počas toho ako raketa padá, tak má len 309 gramov. Pretože počas toho ako raketa letela, palivo zhorelo. Týmto spôsobom si viete jednoducho navrhnúť a otestovať svoju raketu ešte predtým, než ju skutočne postavíte a odpalíte. OpenRocket je skvelý na rakety s krídelkami, ale nevie simulovať raketu s aktívnou stabilizáciou. Preto sme si vytvorili vlastný webový simulátor, v ktorom si viete nielen odsimulovať vašu raketu, ale aj zistiť správne PID hodnoty pre akúkoľvek raketu s aktívnym riadením letu. Ak ste si raketu kúpili cez náš e-shop, simulátor sa vám odomkne automaticky. Ak ste si raketu nekúpili a chceli by ste použiť len simulátor, viete si zakúpiť mesačné alebo doživotné predplatné. Presne sem alebo v sekcii obchodu. Pre tých, ktorí si raketu nekúpili cez náš e-shop, ale cez našich partnerov, tak v boxe by ste mali nájsť kódik na aktiváciu simulátoru a odomknutie 3D modelov na tlač. Aktivujete to tak, že si vytvoríte buď školský alebo osobný účet a na stránke obchodu pôjdete dole. Do košíka si pridáte doživotný prístup a 3D modely. Následne kliknite na košík, sem vložíte váš kód kliknete uplatniť a aktivovať zdarma. Ak ste si raketu nekupovali cez náš e-shop a kód ste v krabičke nenašli, napíšte nám na mail, ktorý nájdete na spodnej časti stránky a my vám simulátor aktivujeme. Na PID simulátor sa dokážete dostať priamo cez stránku meter.eu a v menu kliknete na kolónku simulátor alebo cez odkaz v popise videa. PID simulátor slúži na získanie správnych PID hodnôt pre vašu raketu. Simulátor ale neslúži len na raketu Meter, ktorú si dokážete kúpiť práve na tejto stránke, postaviť a odpaliť, ale pre akúkoľvek raketu s aktívnym riadením motora. Do simulátoru si dokážete vložiť všetky vlastnosti vašej rakety a na základe nich určiť PID hodnoty, ktoré si následne viete aj odsimulovať v 3D priestore. Momentálne tu nájdete všetky vlastnosti rakety Meter, aby ste mohli hneď simulovať jej let. Ale odporúčam si tieto vlastnosti vypočítať sám. Úplne na vrchu si môžete určiť čas letu. Ideálna hodnota pre motor Klima D3P, ktorý v rakete využívame, je 5 sekúnd. Nižšie si ale viete manuálne nastaviť aj iný motor. PID kontroler sa používa takmer v každom automatizovanom systéme a je to jeden z najpoužívanejších algoritmov vôbec. V našej rakete ho používame na aktívnu stabilizáciu, aby sme dokázali riadiť náklon rakety počas jej letu.
Čip nám v reálnom čase vypočítava, na aký konkrétny stupeň náklonu sa musia pohnúť naše servomotory, aby sa raketa vycentrovala. Ak by vás zaujímalo, na čo slúžia jednotlivé zložky PID kontroleru, rozoberal som to v druhom videu, ktoré taktiež nájdete v popise videa. Tu si môžete nastaviť parametre vašej rakety. Ako prvý parameter máme štartovací náklon rakety. Ide o náklon, pod ktorým chceme, aby raketa štartovala. Keďže je toto simulátor, snažíme sa nájsť čo najväčšiu hodnotu, pod ktorou sa raketa po štarte dokáže stále vycentrovať. Ale správne nastavené PID hodnoty by mali dokázať vycentrovať raketu naklonenú až 30 stupňov. Tu si zadáte vašu hmotnosť rakety, ale pozor, v kilogramoch. Naša nová raketa má 342 gramov, čiže do simulátoru dáme hodnoty 0,343 tisícin kg. Potom moment zotrvačnosti. Ako si spočítame moment zotrvačnosti a čo to vlastne je ten moment zotrvačnosti, som vysvetľoval v predošlom videu. Link na video máte samozrejme v popise. Moment zotrvačnosti rakety meter tu už síce je, ale určite odporúčam si ho vypočítať a overiť. Ďalšia kolónka je vzdialenosť medzi bodom, kde máme uchytenú aktívnu stabilizáciu, teda TVC, Thrust Vector Control, a ťažisko rakety, Center of Mass. Túto vzdialenosť udávame v metroch. Frekvencia cyklu je veľmi dôležitá pri aktívnej stabilizácii a treba na ňu určite myslieť, aby ste dokázali vytvoriť správny algoritmus. Názov tejto hodnoty môžete poznať aj pod názvom DT, Delta Time. Ideálna rýchlosť jedného cyklu je 100 Hz a viac. Minimálna je ale 50 Hz, lebo servomotory rady SG90, ktoré používame aj v našej rakete Meteor, majú rýchlosť približne 50 Hz. Ak by sme mali DT príliš malé, naše výpočty by boli príliš pomalé. Raketa by nestihala reagovať na aktuálny náklon a to znamená, že by spadla. Ak máte DT príliš malé, odporúčam čítať senzory a zapisovať údaje do pamäte vášho čipu počas letu, nie každý cyklus, ale napríklad raz za 10 alebo 20 cyklov. Rozsah TVC. Toto je hodnota, o koľko stupňov dokážete pohnúť tryskovým motorom. Pri rakete Meteor je to 5 stupňov, ale pozor, táto hodnota je absolútna, teda hodnota 5 stupňov signalizuje hodnotu od minus 5 stupňov do 5 stupňov. Čiže reálne dokážete pohnúť motorom o 10 stupňov. TVC offset X a Y sú parametre, ktoré slúžia na kalibráciu mechanických nepresností pri uchytení motora v TVC systéme. Keď si na triedlačerni vytlačíte súčiastky, môže sa stať, že vaše výpočty nesedeli a motor sa nepohybuje rovnako v reálnom živote, ako sa pohyboval v programe. A na to slúžia offsety. Pomocou nich dokážete doladiť vaše nepresnosti. A posledné je linkage ratio. To je hodnota, o koľko stupňov musíme pohnúť servomotory, aby sa hlavný tryskový motor pohol o 1 stupeň. Na druhej strane sa nachádza PID tuning, teda ide o funkciu, ktorá vám dokáže upraviť vaše PID hodnoty. V tejto časti si viete stanoviť o maximálne koľko stupňov sa vygenerované PID hodnoty môžu líšiť od vašich pôvodných hodnôt. PID tunovanie funguje tak, že na základe vašich parametrov o vašej rakete sa snaží zistiť najlepšie PID hodnoty pre vašu raketu. Vygeneruje vám niekoľko hodnôt, ktoré si následne dokážete v simulátore odsimulovať a zistiť, či boli presné alebo nie. Vidíme tu proporcionálnu, integračnú a derivačnú zložku, potom skóre. Čím nižšie skóre, tým lepšie a výsledok, či bude vaša raketa stabilná, na pokraji stability, čiže marginal, alebo nestabilná. Zoznam hodnôt si viete stiahnuť. Poďme späť k manuálnym PID hodnotám. Čiže keď sme si stanovili PID hodnoty, môžeme simuláciu spustiť. Tu vidíme, ako sa raketa zachovala počas letu. A tieto grafy slúžia ako super ukazovateľ aktívnej stabilizácie. Náš cieľ, aby sa hodnoty v prvom grafe čo najrýchlejšie dostali na hodnotu 0. Prvý graf nám teda určuje náklon X a Y osy rakety v stupňoch. Druhý graf zobrazuje všetky tri osy zároveň, čiže X, Y a Z os. Môžeme vidieť, že po simulácii nám Z os vyletela do hodnoty približne 10 metrov. To znamená, že raketa vyletí cca 10 metrov. Z-os určuje výšku doletu. Dole vidíme čas a na boku výšku. A v poslednom grafe môžeme pozorovať náklon tryskového motoru.
Môžete si všimnúť, že po otočení x a y hodnôt je tento graf takmer identický s našim prvým grafom, lebo v prvom určujeme náklon rakety a v treťom náklon motoru. A aby sa naša raketa počas letu vycentrovala, motor sa musí pohnúť presne do opačnej strany, ako je raketa naklonená, aby jej dal spätný ťah a vyrovnal ju. V realite to vyzerá takto. Keď raketu nakloním do jednej strany, motor sa automaticky pohne do opačnej a raketu vycentruje. A sem na spodu si len dokážete posúvať timeline a zrýchlovať či spomalovať simuláciu. Simulátor ale ponúka aj režim pre pokročilých. Tu si do simulácie dokážete pridať vonkajšie vplyvy, ako napríklad vietor alebo šum. Taktiež si tu môžete nastaviť position control alebo kontrolu pozície. Táto funkcia nie je v raketách s aktívnou stabilizáciou nutná, ale my ju tu v našej rakete Meteor máme. Je to funkcia, ktorá dokáže raketu vrátiť na jej miesto vzletu. Čiže keď raketa vyletí a letela by ďalej od rampy, systém to zdetekuje a snaží sa tú raketu vrátiť späť nad rampu. Toto dokáže pomocou menenia setpointu. Ale aby ste v rakete túto funkciu vytvorili, potrebujete naprogramovať ďalší PID controller, ktorý nám sleduje pohyb rakety. Čiže keď si tu vložíme hodnoty KP 0,7 a KD 1,15, KI pre našu raketu v tomto prípade nepotrebujeme. A stanovíme si cieľovú destináciu 50 a 50, teda x-ová os a y-ová os, tak raketa poletí presne na toto miesto. Simulácie sú hotové, raketa Meteor je pripravená. V poslednom diele našej série pôjdeme konečne do terénu a pozrieme sa na to, ako si zakúpený kit postaviť, na bezpečnosť štartu, samotný štart a ako údaj z letu analyzovať v našom programe. Ak ešte nemáte zakúpený náš raketový kit, určite tak urobte na e-shope v popise videa, lebo ďalšie video bude práve o ňom. Vidíme sa pri odpale.